na Makarskej, ale ku podivu neprišli sme sa kúpať, pretože už je dosť neskoro, je 30. september. S Jankou sme sa rozhodli, že ideme vyliezť na bicykli hore na Svätý Juraj, dominantu nad Makarskou, pozrieť si krásny výhľad zo Skywalku a výjsť až na vrchol a tam sa pokochať pohľadmi dole na pobrežie. Tak, čaká nás okolo 1000 metrov prevýšenia aj viacej. Uvidíme, snad to pôjde. Tak, toto sú prvé metre. Krásny výhľad už tu. Janka naštartovala diesel. 13 na Skywalk a 10 potom na vrchol Svätého Juraja. Fajn, tešíme sa. Bora ustála včera, takže úplne ideálne, pretože je takmer bez vetrie, čo včera nás išlo odtrhnúť. Aj auto, aj na bicykloch nás takmer zhadzovalo. Ale dnes, ku podivu od rána, bez vetričko, slniečko. Vchádzame do lesa. Teraz tu bude niekoľko serpentín lesom. A potom z lesa vyjdeme na planinu. A tam vlastne budeme jazdiť medzi dvoma hrebeňami, medzi spodným, ktorý vidno krásne rovno z Makarskej, a Svätojurským, ktorý bude nad nami. Pozoruhodné je, že z Makarskej Svätý Juraj není vidno, lebo zavadzia práve ten predný hrebeň, a naopak zo Svätého Jura není vidno Makarskú, ale z toho Skywalku, ktorý je tuším tam, nie, asi, áno, tam je, medzi stromami, tak z toho vidno pekný je pohľad na Makarskú odtiaľ. No a ešte, aby som nezabudol, malá informácia, vstupné s bicyklami je 5 €, čiže je to trošku lacnejšie, ako keď idete autom, to je 8. A napriek poplašným správam, že lístky len cez internet, tak pokladňa aj 30. septembra, čo je dnes, fungovala normálne. Kúpili sme lístky, dokonca už za € a šlapeme si vesele. Dosiahli sme výšku 733, takže ešte nás čaká ďalších 1000. Tak dúfam, že s úspechom. Pozadí zľava Hvar, pred nami Brač, paráda. V priemere 7-8% stúpania, čo nie je až také strašné, čiže aj bez motorčeka by to šlo. A to je kúsok rovnej planiny a už 2 serpentíny a sme na Skywalk. Tak, tam teraz je krásny úzky pruh Hvaru a dole pobrežie, pravdepodobne tu Čepy. A tu je dole Makarská a ostrov Brač. Svätý Juraj. Zatiaľ ho nevidíme. Dúfam, že nepadne depresia, keď badáme, kde je vrchol. Teraz sme vo výške 1243, takže ešte 500 výškových a 10 km dĺžkových. Toto je prvý pohľad na
Svätý Jure s vysielačom. Máme kostolík hore. To už je záverečná výzva na vrchol. Krásny pohľad do doliny. Malé parkovisko a sme tu. A pekne dole. A kostolík vzadu. Nádhera. Aj kravičky. Tak, paníčko tuto. Dneska sme na peknej okružnej túre, ktorý bude mať vyše 40 km a volá sa Brela Tour a bude tam vraj aj nejaký trail.
Vraj trailík, tak uvidíme. Vyzerá to zatiaľ zaujímavé, Janka prešla bez problému, hoci mala obavy. Pekne. Ho, ho, ho. Tak toto je Baška voda. Pôjdeme tiež priamo a niekde za Baškou udrieme do hôr. Baška voda po schodoch, Janka tiež. Končiaca sezóna. Tak, trošku k moru odbočka malá. Pláže Brela veľmi pekné a zdá sa, že to letovisko je o mnoho pokojnejšie ako Makarská. Pekný chodníček priamo nad morom. Privátna plážička. Čo? Tak sme sa konečne dostali už nad asfaltku. Navigácia nás síce nesklamala, ale dosť vyviedla na schody, ktorým sme strmo mali prísť na cestu, čo bolo s e-bajkami nezdolateľné, tak sme si museli urobiť obchádzku 1,5 kilometra, no ale už sme znova na trase. Tentokrát už na Makadanovej hore, vysoko v horách, vo výške, akej výške? No, samozrejme, vo výške 262. Pekný pohľad na Biokovo.
Toto je zabijak hore. A neviem sa pozrieť do navigácie, že či sme dobrali, lebo musím tak šliapať. Počkaj, zastavím, chvíľu som mŕtvý. Áno, dobre. Teraz toto bolo také šialené. Nejaké horolezectvo je tu hore. Na nejakú asfaltku, máme tu varovanie, ideme po ceste neoznačenej turistickými značkami, je to cesta číslo 200 a vraj 6 km musíme sa riadiť vyslovene GPS, no tak sa riadíme a zatiaľ sme nepoblúdili, prešli sme Točiči. Dávame krátku siestu, lebo v peknom olivovom hajíku. Vychádzame z osady Bast a teraz to bude také riadne stúpanie kdesi. Už sme pri kostolíku. Toto je osada Podrad. Pekný výhľad na more. Jaj, hej, je to lom, no. Ani neviem, kde sme to boli, oddychovali. Staré pivničky, ale domčeky. Už rozhúcané. Tak sme našli správnu stázu, čiže tam hore za kostolom, nad kostolom to nejde. Teda ide, ale je to ani nie pre peší chodník. No ale... Aha. A tuto my sme to trošku skrátime. No, teraz sme sa trošku zase vrátili a pokúšame sa dostať na našu pôvodnú trasu. Uvidíme, lebo tam to nešlo, to bol taký úzučký trailík, prakticky len pre peších. A už pomaličky šetrím batériu, lebo už mám len 2 čárečky. Vyrušlo koleso teraz riadne. Pôjdeme na to kúknuť. Či je to starý nejaký úkryt pred Osmanmi. Hej. Hej. No toto je lezecká stena, vyzerá proklate ťažká. Štievku. Neviem, či by sa tu realizoval. Tak od horolezeckej steny ideme traverzom popod skaly až do nejakej veľkého brda. A tam zrejme sa to už spúšťa dole.
No, vyzerá to, že teraz sa konečne chvíľočku odvezeme aj do dola, lebo už máme 1070 metrov prevýšenia a podľa toho, čo mi ukazuje navigácia, tak ešte 231. Takže vypnúť všetko. To je Makarská. Kriste, to ešte toľko dole máme ísť. Zrúcaniny. Aj pekný palác to bol. Treba pozrieť do navigácie, kde sme sa zapraskali. No nie, dobre ideme. Čo je, aké Krista Pána? Čo? Ale bolo to pekný zjazdík, aký už utolím. Riadna šata. A už máme kúsoček do toho Makaru. Pekné zastávky, blízučko Makaru. Nezmar diesel. Bože. Makarská. Najväčšia atrakcia kolotoč. Promenáda a za chvíľu v kempe. A sme v kempe.
Tak čo, pekná túrička? Čiastočne. Hej, čiastočne. Pekne prosím, toto je prosím cyklotrasa na chorvátsky spôsob. Asi takto vyzerajú niektoré úseky trás cyklistických. dalmatiabike.com. No, tak teda mám problém vôbec niečo aj na filmovanie ešte prejsť. Neprejdeme tu Jurový betón, aha.